Ahojte, dobrý deň. Nachádzame sa na veľkej cene Dubnice na nominácii juniorov na majstrovstvá sveta a vedľa mňa stojí juniorka Laura Bialiová. Čau. Ahoj. Ako sa dnes cítiš? Unavene, ale teším sa zároveň. Je to moja prvá súťaž v tejto federácii, takže veľmi sa teším. Čiže už si súťažila, áno? Súťažila som, áno. V akej kategórii? V bikinách, ale v naturálnej kulturistike. Ako sa ti darilo? Prvýkrát som skončila 7, druhýkrát 8, ale bola som zaujímavá veľmi vyrysovaná, tak to idem risknúť tu, ako to tu dopadne. Dnes už nie si taká vyrysovaná, ako si bola? Dnes nie. Dnes to je trošku bľatejšie, takže uvidíme. Dobre, aké máš ambície? No, takže keďže je to moja prvá súťaž, ambície rozhodne nie sú vysoké, ale určite by som sa rada dostala do finále, ale tak uvidíme, ako to dopadne. Ako dlho si sa pripravovala na túto súťaž? Na túto súťaž som sa pripravovala pol roka zhruba, keďže objem bol bohatý celkom, takže som sa pripravovala pol roka zhruba, ale dala som naozaj do toho všetko, takže uvidíme, ako to dopadne. Dobre, držíme ti palce a ďakujeme ti za rozhovor. Čau. Ďakujem, ahoj. Toto bola Laura Bialiová, ja som Saskia Cakovci, za kamerou je Jakub Čontoš a je tam aj Ľubomír Pidany. Čaute. Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa na veľkej cene Dubnica a vedľa mňa stojí Lenka Pancuráková, ktorá súťaží v Body Fitness ponovom. My sme ju videli minulú sezónu v Bikini Fitness. Lenka, prečo si sa rozhodla prejsť do tejto kategórie? Prečo som sa rozhodla prejsť do kategórie Body Fitness? Lebo ma baví silový tréning a chcela som nabrať vlastne hmotu, lebo sa mi páči väčšie večko, proste ramena a tak, a aj tie pozimy idú lepšie ako v bikini. Takže preto. OK, čiže tebe sa proste body fitness páči. To je super. My sme radi, že máme viacero pretekárok v body fitness, ako tomu bývalo v minulosti. Ako si dopadla? Tak nepostúpila som do finále, ale s formou som bola spokojná, dala som do toho všetko a uvidíme v Trenčine. Dúfam, že to bude lepšie, lebo... Čiže chystáš sa aj tam? Áno. Kedy to bude? 17. decembra, tuším. Tuším, asi. Čiže to máme niečo vyše 2 týždňov. Áno, tak. Takže si niečo zjedla. Niečo, áno. Povedz, čo si zjedla, pretože ja musím povedať na Lenku, že každý sa tu dnes so mnou rozdelil o sladkosti, ale Lenka sa nechcela. Až po veľmi, veľmi silnom nátlaku som dostala kukisky. Takže povedz mi, čo všetko si mi nedala? Klame. Kuky som jej dala ako prvé, lebo som to mala po ruke a... Už to nechcela. Dobre, nechcela som to. A jedla som, no, same čokolády, milky, tie Lindl, či ak sa to volajú, tie také cukry. Ja som strašne zvedavá, kedy nám Milka, Kinder a podobné spoločnosti začnú platiť za tú reklamu, ktorú im robíme. Mohli by nás sponzorovať. Mohli by nás sponzorovať. A ja sa veľmi čudujem a myslím si, že to vôbec nie je zlý nápad, že tu nikto nepredáva sladkosti na súťaži ozajstné, pretože dopyt by bol veľký. Verím tomu, že áno. Určite. Minimálne ja by som bola veľmi dobrý zákazník. To by boli všetci. Áno. Mám asi hyperglykemický šok momentálne, ale užívam si ho naplno. Povedz mi, kto je tvoja najobľúbenejšia body fitnesska? V kom sa vidíš? V kom sa vidím? Skôr ti poviem, že kto je môj vzor, lebo v kom sa vidím, to neviem, ale môjim vzorom je asi Adela Ondrejovičová, ona sa mi strašne páči, proste aj jej pozovanie, aj jej forma, ona je pre mňa najväčší vzor, čo sa týka body fitness, proste. Čiže ty si pripravená ešte naberať hmotu? Tak asi áno. Dobre, Lenka, ja ti držím palce, veľmi sa na teba teším na ďalších súťažiach. Okej, choď papať. Čau. Toto bola Lenka Pancuráková, ja som Saskia Cakovci, za kamerou je Jakub Čontoš, sme Team East Labs. Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa na veľkej cene Dubnice, vedľa mňa stojí juniorská bikinárka Alica Heverová. Čau. Ahoj. Ako sa dnes cítiš? Veľmi dobre, super atmosféra je tu, takže teším sa. Je tu veľmi super atmosféra, nedá sa tu hýbať, je tu strašne veľa pretekárov a hrozne teplo. No a tvoje ambície na dnes sú? No tak hlavne si to užiť a už by snáď mohlo byť aj to finále, uvidíme. Ale tak hlavne si to chcem užiť a ukázať tú najlepšiu formu, akú som sa snažila vybudovať a uvidíme. Túto sezónu, aké bolo tvoje najlepšie umiestnenie? 9. miesto na Tatranskom poháre. V poradí, ktorá tvoja súťaž je táto súťaž? Tretia.
A dokopy, koľko súťaží máš odsúťažených? No, na jar som súťažila ešte dvakrát, ale to bolo úplne čisto len taká skúška a nedopadlo to dobre, takže teraz si to idem troška opraviť a snažiť sa viac a už to snad bude dobre. Alicka, ktorá bikini fitnesska je pre teba vzorom a nehovor, že ja? Dobre, takže je to trápne, ale Saskia Cákoci a Tibea Trajtelová, taktiež aj Olivia Pohanková a takéto Sabina Pleváková. Máš výborné vzory. Ja viem, no. No tak ja ti držím palce aj dnes, aj do budúcna, však sa určite ešte uvidíme a potom sa poriadne napapaj. Ešte mi povedz, čo budeš papať? No, tak hneď ako prvé mám pripravené také koláčiky, guličky, také všelijaké kokosové a potom brat má oslavu, takže riadne sa najem všetkého, obložené chlebičky a také veci. OK, pozdrav brata, ďakujeme, čau. Ďakujem aj ja, ahoj, ahojte. Toto bola Alica Heverová, ja som Saskia Cákoci za kamerou, respektíve vedľa kamery. Je Jakub Čontoš, sme Team Eastlabs, čaute.